Ej, dobrý deň. Máme tu jeden replay už. Došlo mi poslednú dobu inak dosť, takže postupne porobíme všetky. Toto je zrýchlený mod na začiatku, kým sa niečo spotne, aby som nemusel kúkať 2 minútky, kým sa prechádza zo strany na stranu. Došiel Hindenburg od úja kapitána, tak sa pozrieme, pretože ešte som to nevidel. A už mu to spomalím, samozrejme. Tu už začína tá akcia. Výsledok som videl, požiadavku v maili takisto, tak to ma celkom zaujíma teda, že kde sa to čo udialo. A čo toto videjko vlastne prinesie? No. Proč nás sice nemáme trafeného, kleber nám točí kamo. Dívej sa, ako kolovrátok. Myslím si, že pôjde rovno, nevadí. Hej, nešiel a nevadí. No čo ten projezen? Hindiaz je dobrý, Hindiaz je bohovská lodička. Oni jak to tomu Hindiazovi proste zlepšili to nabíjanie a tak ten Hindiaz sa stal fakt akože ultimátnym. To bolo kúšťok za, no. Tu bolo nad. To bude do kopca, toto. No, to je predne sú v kopci. Zadne Montano trafili, ale... nie úplne najlepšie. Ja teda neviem, či náhodou to nebude extrémne. Pri výstreloch trošku. Hučeti. Musíme sa pozrieť ešte raz. No jasno. Výstrely máme trošku hlasnejšie na tom videu, tak ja to trochu stíšim, lebo ja som samozrejme... Ja tam mám inak nastavené na komentované replay, inak trošku na stream ten zvuk. No, Montanka nám horí, to je fajn. Celkovo Hindi je super. Ja si myslím, aktuálne je snáď jedna z najsilnejších lodí vôbec v tej hre, pretože je univerzálny, viete s ním aj ísť dopredu, keď treba, granáty nelietajú oblúkom. Úplne, je to doslova, je to taká tá lodička, ktorá vás proste maximálne poteší. Samozrejme, najväčšia výhoda je hečka, zapalovanie, kadencia. To proste ako Hindenburg to má, vrátanie toho, že je to nemecký krížnik, to znamená zvýšená penetrácia. Takže tam nedávate damage akože 500-600 podobne, tam sú damage fakt x tisícové. Teraz tento úvod síce není úplne jasne tak vidno, že teda by tam dával také bomby, ale však ono sa to zmení. Hindiaz je fakt výborný vo všetkých možných ohľadoch. Vrátanie Hydra, myslím, že to Hydra je na ňom úplne ultimátne, keďže to je nemecká loď. APčka má extrémne silné s dobrým prierazom. Teraz to bolo vidno 90, ja má to 4 granáty a 3,5 tisíca, to sú proste ako... Napali takéto salvy každú chvíľu do nejakej loďky je proste dobré, no, Montanka. Toto je zase tá výhoda toho, že prvý výstrel na takéto loďky automaticky to urobí tento bordel. Takže mu to práve zachránil asi prdel, pretože by dostal na zadok strašne dobrý sústrel. A hovorím Hindenburg, akože celkovo Hindiaz ja musím povedať, že veľmi dobré. A ja ho nehrávam úplne až tak často, to je pravda, tože akože... Napriek tomu, že teda Hindia sa považujem za absolútne super loď, teda po novom. A úplne najultimátnejšia je samozrejme v kombinácii s Lutensom. To každý, kto má nemeckého kapitána Lutensa, vie, že ako náhle ten Lutens je postavený na čisto v podstate pre Hindenburg. To znamená, nie na loď typu Gekačko alebo Schlieffena so sekundárkami, ale máte to fakt preškoleného na Hindiasa. A hráte to, hráte tie skilly, to vylepšovanie toho pri 140 zásahu, že ešte zrýchlený reload. Proste tam je to bomba. Teraz si videl plná salva dojama, to bola 5,5 tisíca. Teda na ňom dopadla vrátanie ohňa, to je proste, to je úplne ultimátne číslo. To prebíjanie máme teraz v základe niekde pod 9,5 sekundy, tam je byť tam Lutens, to znamená, keby tam boli tie červené trasírky, možno ich má vypnuté, ale tuším, nemá na kapitána Lutensa, on taký dem na tej lodi.
nemá tam vlajku, takže nie je tam Lutens. Je to proste Brutus, ako náhle vám to zrýchli, dostanete sa na úroveň. A teraz nechcem, teda rozmýšľam, či to je pod 7 sekúnd alebo 7 sekúnd, každopádne ako takto silné delá, ktoré ich je 4 trojkové hlavne, ako strieľať fakt každých 7 sekúnd, to je proste, to je šialené volačo. Vy jediná vec, na ktorú fakt trpíte, sú ďalekonosné salvy, pretože to je jediné, čo vás v podstate ohrozuje. Hindenburg sa hrá fakt akože z veľkej vzdialenosti. Výnimočne sa Hindias hráva v podstate niekde na close. Takže fakt ten Hindias robí to svoje, vidíš to, ja má to chudák kokostený upálený, ten ani nemá čo robiť. Hindias trpí max na v podstate snajpenie od takých bideviek. Veľmi, veľmi dobrý counter na Hindenburga je Republika, akože to... Ona keď tá repa prišla, tak to bolo akože amen tma. To Hindenburgy proste kapali fakt na ranu. To bolo šialené, lebo každý Hindias bol naučený. Ja mám 20 km a môžem tu ostať a tá Montana vždy bola taká krivšia na toho Hindiasa. A aj keď teda dokázala trafiť, Yamato samozrejme s tými granátmi nikdy nebolo akože zrovna to najlepšie a najostrejšia tuška v penále, ale jak došla tá repa, kámo, tak ten Hindenburg proste... Neviem prečo, ale proste Hindenburgy padali na tú repu a padajú dodnes, len teda repa už sa zase tak často nehráva. Čož teda ako veľká škoda, väčšinou fakt vidíte nemecké lode kvôli sekundárkám, prípadne teraz snajperské lode typu Yamato, Shikishima alebo po najnovšie samozrejme Satsuma. A Hanover takisto je celkom hraný, len z dôvodu, že teda sekundárky, on z tých ľudí vždy prejde s tým Hanoverom, vždy sú upálení do 5 minúty a je pokoj. No ale zrovna Indy je akože fakt dobrý, jo. Celkovo je to proste výborné. Jako musíš uznať, že na to, že v podstate strieľame len hečka zo vzdialenosti, máme za sebou 8 minút hry, z toho sme sa 2 minúty len niekam dostávali, to znamená 6 minút strieľania a máme 6 ohňov, 95 zásahov, 90 tisíc, ako proste má to svoje čaro, tá lodička. Absolútne, tam není proste o čom. No. Shima na hydre. OK. Shima toto zrušila besákov kompletne. 1-2. Double kill. Esky, no. Na tejto strane už neostal nikto. Hindi versus Preussen, polodobuchaná Montana. Alebo Montana mala malo HPček, Preussen má malo HPček. Je to nikdy Smolensk, naľavo je Minotaur ešte k tomu. To je veľce špatné. S tým Hindim si pekná píča. No, popravde, neviem čo iné mal s Hindenburgom robiť, no. Ako tá Shima nevyšla spoza skaly a vás vypušovali dve bitevky hore na A10. Ako tam zrovna... Ako zrovna tam sa veľmi pohnúť nemal kam. To skôr bola proste smola, že tie bitevky to pošli smerom do vrchu. A veľmi zle sa tým pádom hrá. A nabité APčka, dobre. Na Smolenská. Vidíš, to je proste... Ešte sa mu otočí, pozri sa. Nižšie k loďke. Kým je aktívne hydro, tak sa to proste oplatí. Dosť k lodičke. No svietiš, pretože samozrejme Smolensk je v smouku. Citadelka naslepo. To je dobré. Ešte jedna takáto a mohlo by to tam padnúť 3 ohňov od Smolenska. Je tam presne takto, výborne, super. Tak to bolo krásne. Jako chválim, dobrý kill. Tu máme Minotaura, hydro došlo, ale Minotaur je proste to isté, len v blede modrom.
Toto sú proste veci, kde Indias fakt silný. Akože versus krížniky na blízko s zapnutými apečkami. Jediný, kto ťa v podstate na tento close ustrela, je možno Demon ďaká DPM-ku, keby stal na čumák. No kámo, Minotaur, tak to je úplná lahovotka, 90, tak toto bude moc. Jep. Bum. Bum. 5 citadel hotové, vybavené, ešte jedna. A minionka ide akože rovno prístavu. To je, tam je... Poď. Je to tam. Minionka proste úplne vybavená. To je proste ako... Tam není o čom. A došla Montana. Pozor. Montana sa nám tu dobuchala. My máme APčka. APčka mi sa tiež dajú samozrejme farmy bitevky. Veľmi, veľmi výhodne. Len teda, akože treba v podstate byť voči tým bitevkám správne v podstate postavený. No, tu už máme ostrov. Teraz je tá panika. Ale to by nemuselo až tak vadiť. Osobne by som si radšej počkal pri ostrove, lebo tá Montana je fakt strašne blízko. Ja bych si počkal na to, až tam príde tá Satsuma. Torpeda poslané jedný akože správne. Bacha na ten uhol, na tú Montanu. No, Montana videla torpeda, tak zastavila, rátal s tým chalani. Montana nám horí, pekne. Dobre sa snaží zapaliť tú Montanu cez čumák, to je dobré. Palabou pravú sem ťa nevidí, alebo pravú sem ťa nevidí, pretože tam zrejme ten je mimo. Tebe pomáha aj Satsuma. Montana teda... Mala dokončovať teba, neviem teda, či Satsuma bola úplne broadside, ale... Ale ja by som teda radšej išiel zrovna po lodi, ktorá ma dokáže DPM-kom vybuchať rýchlejšie a hlavne vytorpiť. 200 litrov máme doma, to je to, čo som povedal, že proste... Jako, síce na začiatku to nepadalo extra, ale viete, ono to potom išlo. No, tak Satsuma došla, pomohla, dobre, my sa to teraz vrtíme. Od radosti. 200 tisíc doma. Bude tu ešte Proisen niekde, ešte stále majú enemáci ponorku. My sa to teraz vrtíme jak blázni. Asi máme radosť výsledku. Ja musím povedať, že zatiaľ... Ako na to, že v podstate strieľaš do 18. minúty, da 12 minút 200 tisíc križníkom. Ktorý není typu Stalingrad a a.k.a. druhá bitevka, tak je to super. Máme ešte plné 3 healy, no. My tu teraz čo ideme naháňať? Máme tam, vieme, že je ponorka je asi v B-čku podľa minimapy. Teraz sa totiž kam? Do B-čka? Satsuma ide keptnú C-čko, ty ideš do B-čka, no Provisna neuvidíš. To musíš v podstate ísť na close, alebo... Teraz ťa svieti ale ponorka. No, toto bol pekne náhodný výstrel. Ideš do skaly znova. Tak. Pardon. Shima vytrpila Delnyho. No, priateľ Fajka. Heal a Hydro, poďme. Hydro. Tak, to je ono. Ponorka je vidno. Tu na ňu môžeš utočiť teraz. Pekne. No jo, no, ponorečky sú fun. Ponorka sa od Hydra nevie skovať, keď si takto nad ňou, takže je to v pohode. Výborne, Satsuma ti ju buchla. Bacha Proisen, no. Otočky. Ne, zastávať rýchla ona. Rýchla otočka. Neviem, prečo Proisen čakal 3 dní, kým vystrel, ale však jeho problém. Pekne. V tejto chvíli si mohla APčka. Tuto inak v tejto situácii si lepšia APčka. Keď je otočená bitevka broadside, a je fakt 10 kilákov, tak APčkami by si ju rozbojal rýchlejšie. Jako reload máš dobrý, hečka stačí a nemá toľko HPčiek, ale APčkami do budúcna je to proste lepšie. Tak, výborne. Tak tento výstrel by si ešte mohol prežiť, ne? No, dobre. Výstrel si prežil, to je fajn. Venecia versus Hindenburg. A tam by som, akože... V tejto kombinácii, že na Hindia sa strelaš ešte aj ty, ešte aj tá Satsuma.
Tak to by som očakával, že zrovna Hindias bude ťahať za slabší koniec, ale vidím, že Venecia dostáva viac cez prdol. Asi Hindias dáva všetkými štyrmi, potom asi je otočený, pretože inak Venecia by tými sapmi, Venecia sapmi samozrejme križníky rozoberá úplne ultimátnym spôsobom. Ja mám taký dojem, že tá Venecia to tam asi nezvládne. Je to tak. Takže boli ste traja na dvoch, už ste len dvaja na dvoch. Tak uvidíme. Venecka a Shima. To není úplne to, čo chceš. 3 minúty do konca. Bereme kepiček. Satsuma samozrejme nemôže ísť dopredu na nenaspotovanú Shimu v podstate. Takže tam ne. Hindias je niekde v pozadí. Kepovať by sa to prekepovalo za 3 minúty a vyhralo na body. V podstate stačí to kepnúť a udržať nejakým spôsobom záhadným. Ja osobne by som sa v tejto situácii s Hindiasom postavil k tej skale naľavo presne a stál pri skale s hydrom, pretože byť na otvorenom mori a čakať Shimu, tak to je ako skôr samovražda, pretože tá Shima samozrejme nespotnutá ťa vytrpí. Obzvlášť teda, keď máš 22 000 HPček, asi krížnik, to zrovna krížniky nemajú protitorpedovú obšivku, ktorá by veľmi redukovala damage torped, ktoré do teba napali. Do toho je tam samozrejme ešte Hindias, ktorý má podobné HPčka, čož samozrejme ukázal, že tam strelať vie podľa tej Venecie, ako ju tam dal dole. My máme ešte hydro pustené, ideš ku skale, dobre. Dobre, ty vole. No, Shimu vidíš. Nestrelaj naslepo do smoku, nerob to. No. Jako hydro končí za 25, to vlastne nestíhaš. Jako viem, čo robíš. Mám tak nejaké to pochopenie pre to, prečo ideš do Shimy, ale... Jako Shima je Shima, to není jako takto ku koncu hry. O, Hindias, dobre. A v tom prípade fajn. No. A hneď za smoukom. Hyniasovi sme naložili pekne, ale... Je hydro nebolo? Tak teraz hydro, kde je hydro? Dobre, hydro aktívne. Tak pardon, nebolo aktívne, tak v tom prípade dobre ideš. Len teda Šimáťa svieti, Hynias ťa vystrelať bez spotu vystrelu. Táto otočka, no. Ako evidentné je, že Shima je mimo toho smoku, no natiaľa smok a niekam išla. Ty ideš pre Ačko? To sú tí torpeda. Točíš do nich. Ne, zase si spomalil. Ne, to je špatne. V rýchlosti sa točíš, v rýchlosti. Ne, spomalovať, to není bitevka, čo po tebe strieľa. Na plnú vzdialenosť. Kámo. No. Ja to hovorím, torped do očí mi je vybavené. Hynia si počkal, je to tak. Škoda! Satsuma zničila Hyniasa, ale... Na bodíky ste to nakoniec neprekepovali. Chýbalo tak málo. Dobre to urobila Shima s tým Hyniasom, musím povedať. Dobre to spravila Shima s Hyniasom, tam by som tomu nevyčítal nič. Tamto chlapci dali pekne. 234 s Hyniasom, není povedzme, že mega ultra výsledok, že bali sme Hyniasov aj 300 tisícových samozrejme. Vrátane krakenov a všetkého možného. Takže 234 není povedzme také ultimátne, ale, a teraz dojde ale, poprvé, po prehre 2000 bez expov, takže ako si zaslúži replay, pretože po výhre by to bolo 3000 plus, takže preto to je to video. Po druhé musím povedať, že kapitán napísal, že je to jeho damage record, takže nespraviť mu video, to by bola hanba. My rekordné videá robíme radi, takže musím povedať, že celkovo herný dojem dobrý. Vybuchaného Smolenska s Minotaurom, tým by som sa poďakoval, že díky pekne za damage, ten bol výborný.
Na konci trošku smola, trochen. Šima to spravila, zimdel som fakt super na konci, musím akože na ďalku chválim. Veľmi dobre to bolo, jak zakrala to Hynia Sain, napriek tomu teda, že nakoniec chcípol, ale akože myšlienka výborná. Keď sú dvaja na konci, takže fajn. Škoda, že nebolo viacej možno medali akože kraken na tejto veci, ale zase na druhej strane veľká ráže pri takýchto desiatkových bitkách vždy poteší, takže a hlavne 2000 bez expo po prehre nedáš každý deň, Satsuma má takisto pekne, tak je to proste fajn. Jo, takže Ujo Kapitán, snáď sa ti páčilo, ďakujem pekne za posledný replay, vám ďakujem za dnes na pozeranie, toto je videjko na dnes a my sa počujeme večer na streame, ďalšie replay samozrejme v priebehu ďalších dní, klasika. Kým sú tam replay od vás, tak denne nejaké videjko spravíme, keď bude čo. Takže díky moc a papi kiba.